Milí rodičia, ak má vaše dieťa problémy s písaním, pozrite si toto video. Možno nájdete riešenie. Na tomto videu uvidíte 10-ročného chlapčeka, ktorý má nielen problémy napísať mäkké a tvrdé I, ale nie je schopný ani tento diktát dopísať. Jasné, jasne, bežme to. Tak, to dáme zatiaľ preč. Ak to zase bude také isté veľké, hej, ten riadok bude takýto. Keď budeš potrebovať pomoc, hneď krič. Deti k nám prichádzajú s rodičmi s tým, že majú problém v písaní diktátov. Ani ich nenapadne, že by ten problém mohol byť niekde inde. Tento problém môžete nájsť v základoch. A preto to dieťa nestíha písať diktát a preto ešte nestíha aj pouvažovať nad tým, aké I sa tam vôbec napíše. Rodičia si myslia, že ten problém je napríklad vo vybraných slovách, že nevedia, kde aké I napísať, ale ten problém môže byť úplne niekde inde. Ten problém môžete nájsť v základoch a preto to ovplyvňuje celé jeho vzdelávanie.